Ja hovorím, ja chcem v živote všetko, čo najviac, nie všetko, ale čo najviac vecí vyskúšať. Aby keď budem zomierať, aby bol takto ten film úplne pestrý. Vieš, ako za bývalého režimu, vieš, každý musel robiť. A chodíš do práce, domov, dostaneš výplatu, rodine niečo dáš a tak a furt to bolo. Také bezfarebné. Stále ťa kontrolovali, že musíš v práci a keď si nebol v práci, tak hneď polícia, tak už si bol hľadaný, príživník a v televízii. Teraz vidíš, teraz je pohoda. Takže mi to vyhovuje, lebo napríklad ja by som si nevedel predstaviť, že za bývalých čias, že by som takto mohol žiť. Asi by som nemohol takto žiť, vieš. Bol by som obmedzený, musel by som ísť do práce a to už som koniec. Pre mňa je život to, že hľadám ľudí, vieš, rôzne typy ľudí. To je jedno, kto to je. A aká vrstva, jedno to je vlastne. Aká má farba pleti, nehrá nič rolu. Vieš, proste sa chcem stretnúť s ľuďmi, s ktorými sa dá normálne akože pokomunikuješ, vieš. Košice, to bolo hlavný motív toho, že spoznávať to mesto a tých ľudí a tú mentalitu. Mal som aj ponuku tam akože pracovať v jednej firme, ale vravím si, že vrátim sa domov a tak, tam sa to dá do pohody, ale myslím, že som urobil tak menšiu chybu. Ale akože neľutujem toho, lebo všetko sa dá, vieš, zmeniť. 10 rokov po škole som skúšal ísť na vysokú filozofickú, lenže tam som sa nedostal. Lebo som pobabral anglický jazyk. Čo, ale to som aj vedel dopredu asi, že to pobabrem, lebo 10 rokov, keď si zo školy. No vlastne preto som sa rozhodol predávať akože ten časák, aby som zistil, čo to je a už keď teraz dlhšiu dobu to robím, tak som zistil, že ma to vlastne baví. Proste sa testujem ako človek. Chcel by som sa dopracovať asi tak ďaleko, že ako vraví môj istý kamarát, že dostať sa do stavu, že úplne úspešný žobrák, čo znamená asi to, že dokážeš prežiť za každej situácie. Žijem aj normálny život, akože bežný, ktorý nastane za pár hodín, že proste sadnem na vlak a prídem domov, dám sa troška do poriadku, vieš, oholiť a tak. Proste sprcha pravidelná, vieš, všetko ten komfort, čo doma je, vieš, čo majú bežní ľudia, čo títo ľudia napríklad, vieš, musíš ísť na charitu a tak. Počul som, že vraj soboty a nedele, že vraj tam dobre varia, tak to tam pôjdem asi vyskúšať, akože nechcem tam chodiť skrz toho, lebo sa mi nechce pravidelne tam modliť pred každým jedlom a v nedeľu musíš ísť na omšu. Mi povedal kamarát, že normálne, že tam bezdomovec zaspal, akože na omši normálne, že ho tá sestra Radová, čo tam bola, že musela normálne budiť a furt, že nespíte, vieš, tak on sa premáhal, rozumieš, vravel mi kamarát, že už tam úplne klípkal a takto hlava mu stále padala a furt búchali, aby bol v strehu. Ale tak rozumieš, keď je to charita, tak mu majú najprv pomôcť a nie dostanú ťa akože na omšu. Teraz v poslednej dobe akože som sám. Úplne mám bytík a v pohode. Priateľku nemám. Žiadnu. Snažil som sa, ale vždycky som to nejak tak ukončil radšej. Si predstav, že by som mal vzťah, hej. A už aj treba, mal by som aj rodinu teoreticky, hej. Že aké by to bolo, že by som žene povedal, a vieš, prepáč, teraz ma napadlo toto, že tak neviem, čo bude, ale idem tam a tam. A máš rodinu. Však to by bolo úplne totálny prúser. Ale som si povedal, že už keď budem na tej druhej strane, že si otestujem, že kam siaham a potom sa vrátim normálne, akože do bežného života. Buď niečo napíšem, alebo možno pôjdem za kamošom, zober kameru a poďme niečo točiť a zostrihaj nejaký dokument a tak. Neviem, proste budem niečo robiť také normálne už. No dobre, môžem to počuť, ale keď to nevyskúšam, neviem, aké to je. Nemôžem o tom, čo môžem niečo na to povedať, ale keď nemám tú skúsenosť, ako, vieš ako, ťažko sa o niečom baviť. Keď niekto má takú skúsenosť, niekto onakú. Skôr je najlepšie, keď si to každý odskúša sám. Vieš, že to je vlastne všetko vyskúšať v živote. No všetko, na čo človek má vlastne chuť si vyskúšať, lebo všetko sa nedá si odskúšať v tom živote, to by som musel žiť neviem koľko rokov.
Asi tak to vidím ja osobne.